OK, dámy a páni, za chvíľku už budeme končiť. Máme tu 205 vrství za chvíľu a má byť 207, čiže za chvíľku už budeme končiť. Takto nejako vyzerá výsledok a ukážeme si ho, keď bude koniec, už iba jedna vrstva. OK, už je koniec, čiže ešte chvíľu počkáme. Za chvíľku by nám tlačiareň mala zahrať. OK, akurát tu potvrdím, že printing complete. A máme hotovo, čiže teraz si toto takto vezmem. Jau, je to fajne horúce. Tak, OK, čiže ja si to nejako takto vezmem a takto to odlúpnem odtiaľ. Nejako veľmi opatrne. Tak, yes. A máme to tu, ja to len trochu tým zapalovačom urobím, nech tu nie sú tieto vecičky, tento plast. OK, čiže axolotl by sme mali už hotového, je krásny, bez žiadnych škvrn, úplne krásny. Pozrite, úplne krásny, fakt taký úplne vlnovitý. Proste, mne sa páči, asi sú aj ja vytlačím, takto nejako vyzerá. Tu mám tento zapalovač. Dobre, čiže takto som to urobil a určite mi sem dajte lajky a uvidíme sa pri ďalších videjkách. Ja to idem zabaliť a poslať. Čau!